60-ka je v živote človeka správny vek na bilancovanie. My sme boli s kamerou na oslave 60. narodenín sídliska Krasňany. Aj tam sa bilancovalo a spomínalo. Rača je výnimočnou mestskou časťou hlavného mesta Slovenska. Ešte stále v nej prevláda zeleň a ľudia si bývanie v nej pochvaľujú. Raču tvoria 3 celky: Rača, Rendes a Krasňany. A práve tie mali dôvod na oslavu. Prvý obytný blok tu postavili v roku 1952. Preto sa v sobotu oslavovalo 60. výročie jedného z najstarších sídlisk v Bratislave. V príjemnom sobotňajšom programe vystúpili deti z miestneho centra voľného času a prišli hostia, ktorí si radi zaspomínali na históriu Krasňan. Na stretnutí s občanmi nechýbal ani starosta Rače Peter Pilinský, čo poprial 60-ročným Krasňanom. Tak ja dúfam, že sa dožije toho plnohodnotného dôchodcovského veku, ale nie, v skutočnosti im prajem, aby teda tá časť Rače Krasňany, ktorá si myslím, že je jedna z najkrajších častí v Bratislave, aby takou ostala čo najdlhšie, aby tu radi bývali a aby boli spokojní, a myslím, že to je to najdôležitejšie v dnešnej dobe. O Krasňanoch nám porozprával aj poslanec miestneho zastupiteľstva za túto časť Rače Milan Andráš. Je architekt a o vzniku Krasňan nám povedal niečo viac. No, Krasňany vznikali, dá sa povedať, na zelenej lúke, na močaristom pozemku račanských lúk, ktoré zostali jednak po odsunutých Nemcoch, ale jednak boli tieto parcely znárodnené račanským obyvateľom. Krasňany vznikli preto, lebo v tomto čase vieme, že bola zmena politickej situácie a politická garnitúra chcela v rámci Bratislavy došikovať viacej robotníckej tredy, čiže vytvárali jednak pracovné miesta pre týchto ľudí a zároveň sa snažili pre nich vytvoriť podmienky na bývanie. Bývania nebolo, takže vzniklo nové sídlisko. Čo teraz po 60 rokoch? Krasňany kvitnú alebo sú v takom dôchodkovom veku? Áno, dá sa povedať, že Krasňany ešte pred takými 5-7 rokmi sa zdalo, že sú v starom dôchodkovom veku, ale v súčasnej dobe sme svedkami toho, že sídlisko ožilo. Podľa Andráša sa v Krasňanoch žije veľmi dobre. Myslím si, že bývať sa býva veľmi dobre, je tu čistý vzduch, nie je tu veľká hustota zástavby a dá sa ešte aj zaparkovať. Na oslavu sa prišiel pozrieť aj najstarší obyvateľ Krasňan František Árpa. O svojich zážitkoch pohovoril aj na pódiu a potom ochotne aj pred našou kamerou. Ja si spomínam asi tak, že vyrastal som v Krasňanoch od roku 1951, keď sme sa tu dosťahovali pred Vianocama. A v Krasňani proste ešte nebol, nič nebolo, domy neboli obhádzané, elektrina nebola, voda nebola, cesty, plyn. Proste sme tu žili skoro ako v lese. Postupom času sa to trošku vylepšilo, keď viacej ľudí sa tu dosahovalo. Bol som medzi prvými, ktorí sa tu, respektíve prvý, preto som najstarší obyvateľ, nie ako vekom, ale iba bývaním. Cesty tu neboli, do Rači sa chodil autobusom, pre mlieko, obchody tu neboli, krčmy tu neboli, kostol tu nebol, proste tu nebolo nič, iba bývanie, malé byty, dvojizbové, najviac sa vtedy stávali v Starých Krasňanoch. Staré Krasňany boli stávané postupným spôsobom od Černockého ulice smerom na Hubeného. Škola sa postavila v 53. roku. Pán Árpa si ešte pamätá aj na rôzne pomenovania dnešných Krasňan. Vysvetlil aj, prečo ich niekedy nazývali plienkovou kolóniou. HBV Krasňany, to bol prvý názov, ktorý bol ako známy. Neskôr tomu sa hovorilo Jabeš, nás hanili Račania, lebo Račania a Krasňančania nejak sa v láske nemali. Neskôr sa to volalo plienková kolónia z dôvodu, že v tom čase sa tu sťahovali veľa rodín, mnohočlenné rodiny sa tu sťahovali na každom, ako pán starosta spomínal, že bolo plienky, tak to bolo, za každým domom boli prašáky a tam proste viseli od rána do večera plienky, preto sa dostal to názov hanlivý plienková kolónia. Takže Krasňanom želáme na ďalších 60 rokov najmä dobrých a starostlivých obyvateľov, ktorí sa budú starať o ich ďalší rozkvet.